Čaute, zdravia z Bigožugo Vlogs pri mojom novom videu, kde učím rôznych sráčov, ako sa majú byť, keď ich nejakí kokotkovia napadnú. Tu značka dvaja fatálni masturbátori, ktorí ma videli, ako som pred chvíľkou odišiel z Lidla a kúpil som si tých sračkárskych kondómov. Chlapci došli a podali, daj kondómy. Ja viem, že chlapci sú na meter sú chlapci. Ja nespravím nič iné ako bum. Chlapci sú piči, ozbrojil som ich. Nevedeli ani, ako mi ide hlava, ruka, nič. Druhá vec, chlap má teleskop. A drží ho nad hlavou. Mám teleskop. A je piči. Ďalšia vec. Škrtí ma. Nič nespravím ako krátky výpad. Chlap je zasa piči. A teraz, čo keď sú oproti mne dvaja masturbátori a chcú mi napchať tie hnusné kokoty a análne kolíky do prdele. Poďte chlapci!